súvislosť, preto sa pýtam. Je to súvislosť akurát tá, že my máme súhlas súčasného nájomcu s tým, že ak nám to mesto samozrejme súhlasí, tak nám tie priestory dokáže. Lebo tá zmluva je naďalej platná. Začíname tým vašim vystúpením a vašou žiadosťou. Celý ten proces by mal nejakých úvah a schvaľovania by mal prebiehať v komisiách mestského zastupiteľstva, v mestskej rade a nakoniec o mesiac v mestskom zastupiteľstve. Takže asi tak. Ďakujem. Nech sa páči. Dobre, máme tu ďalšieho žiadateľa o slovo v tomto bode. Nech sa páči, pán Janovský. Nech sa páči. Z dovolení, ja si urobil nejaké poznámky, a ja špatne vidím, takže ja si dovolím si, ja sa poprosím, že pohodlíme, že by si 19 miestr, 17 pohodlí, sa mňa snažím takto podiať ďalej, prebačte, že si zdravotný, nie som poriadný, takže mám dosť ťažko sa vzpíjať. Vážení spolupčani, na podstatu témy som už tu párkrát hovoril. Je to o zodpovednom prístupe k plneniu si úloh, ktoré život pre človeka poslal. Život ma naučil, že o majetok sa treba starať. A to by som očakával aj od ostatných, a to predovšetkým od tých, ktorí sú za to platí. Myslím tých štátnych a mestských funkcionárov. Je to zarážajúce, kolaxia a nezodpovedne pristupujú naši mestskí funkcionári k riešeniu problémov s mestským majetkom, či to už vecným, alebo Bohom daným prírodom. Pýtam sa, kedy začne hospodáriť v našom meste so zodpovednosťou dobrého hospodára voči občanom mesta a samotného majetku mesta, ktorý je vlastníctvom našim, vytvorený našimi otcami, predkami, kremnicerami. Pre nás, potom povedem. Kremnica, zlatá kremnica, stojatá na troch nohách mincovníctva, farníctva a turizmu, s obrovským prírodným majetkom urobila z Kremnicu jedno z najbohatších miest Európy. Cítim hlasy návštevníkov. Die Leute sagen immer die Zeiten werden schlimmer. Die Zeiten bleiben immer, die Leute werden schlimmer. Dick Finnerma z Nemecka, jeden z víťazov Bielej stopy toho, hovorí, ľudia hovoria stále, že časy sú horšie. Nie časy ostali stejné, ale ľudia stali sa horší. Máte tu úžasný potenciál na rozvíjanie turizmu, či v lete, alebo v zime. Ale bohužiaľ, mesto nevyužíva prospech ľudí, ktorí si prídu oddychnúť a načerpať energiu z histórii a prírody. Denisa a Jan Skečmar. Such a beautiful artistic town, but no publicity. Prekrásne umelecké mesto, ale bez reklamy. Britský ambasádor Bratislava. Úprimne vám držíme palce o vašom odhodlaní zviditeľniť Kremnicu ako klenot Európy. Budete potrebovať veľa energie a síl na prekonanie v týchto končinách charakteristických vlastností ako závisť, malomyšlienkárstvo, neochota. Budeme na vás myslieť a držať vám palce v boji s komunistickým myslením. A. Rabajdová, OTP Banka Slovenska, AS, oddelenia, riadenie ľudských zdrojov a organizácií. Teda minulosti to bol kádrové oddelenie, zrejme ona vie, o čo ide. Hier lebt der Geist, alte Stadt Kremnitz, meine Familie stammt aus dieser Stadt. Tu žije duch starého mesta Kremnice, moja rodina pochádza z tohto mesta. Ich freue mich, dass Vergangenheit hier in Gegenwart lebt und der Weg in der Zukunft zeigt. Teší ma, že tu minulosť prítomnosti žije a nám cestu do budúcnosti ukazuje. Oh, aký snívek.
Je to pán profesor doktor Alois Kremnitzer z Viedne a 17 druhých Kremnitzerov a z USA, Kanada pri stretávke vo Floride, odkiaľ z roku, v roku 1720 kremnickí baníci boli naverbovaní do amerických baní. Toto sú reakcie návštevníkov a je odkazy názory na našu Kremnitz. A čo my? A čo naši reprezentanti? Kedy sa zobudia a pochopia, že ju časy pomaly odzváňajú? A budú snáď pred zodpovednosťou za niečo, respektívne niečo. Čím spôsobili obrovské škody nám a občanom nášho mesta. Potiaľ som sa dostal písaní, prišla pani primátorka, poprvýkrát navštívila Florian a mňa pred hodinou nedokončil som. Takže nech meni tú vec. Pred zhruba 3 rokmi sa objavil zákaz vjazdu pred gotickým domom v hornej časti pravečarskej námestia. Zákaz vjazdu. Na Čižnu moji turisti, návštevníci parkovali, tuto dostali papuču, pokutu, má mená a tak ďalej. Mnohí odišli, otočili sa, do Florenu nemôžeme parkovať, na čo by sme tam išli, keď je tu iné možnosti, kde sa parkovať dá. Vtedy som sa obrátil na dopravný inšpektorát v Žiari nad Hronom a díky ulici pán podplukovník mi povedal, pán Janovský, to svojvoľne mesto premiestnilo spred bráňa zákaz vjazdu pred Floren, pred gotický dom. Ono to mesto, viete, použilo pán Janovský paragraf 135/1961 premiestnenie zákazu vjazdu. Mám to aj písomne od neho potvrdené. Čiže mesto porušilo zákon. No ja som si myslel, prosím, prišli voľby, zmenila sa, tabula sa znova stratila, blízka sa na lepšie časy. No teda áno, blízkalo sa na lepšie časy. Asi tak, že ja som urobil jednu veľkú akciu, že som urobil akciu na moje náklady, 540 návštevníkov z celého, nielen Slovenska, ale aj z okolitých štátov, s tým, že ďalšia akcia by bola aj teda pre Českú republiku. Za jeden deň sme vypredali 130 pobytov pre 4 ľudí, že cez 500 ľudí. Čo sa odohralo? Prvý mesiac preplnenia. Druhý mesiac sklamaný. Pár citátov som dal. Z námestia kritizovali pracovnú morálku, neprístupnosť cesty, neochota týchto ľudí, tej firmy, ktorá toto robila, problémy s nimi, urážky, v neposlednom rade aj mňa, kde som bol označený pánom zodpovedným túto majstrom za účasti aj reprezentantom mesta, že som zlodej a odsudzil som riolitové kamene, tým sa div svetu, v máji vypracovalo mesto tzv. Hranice majetku mesta pána Janovského, a zistilo sa, že to bol môj pozemok a že ja som ukradol moje vlastné kamene a že policia mestská, kde ma Kohutiar označil ako zlodeja za prítomnosti dvoch reprezentantiek mesta, ktoré povedali áno, pán Janovský, čiže potvrdili, že som zlodej. Musel som vlastné kamene vydať a dokázať, že teda som nekradol. Prístupové cesty neexistujú v Florene. My nemôžeme autom sa dostať do Legodvora, teda časti, kde je chorá, ťažko chorá pacientka. My vlastne dneska nemáme prístup k trafostanici, ktorá je povuchová, vyteká olej, v katastrofickom stave ohrozuje na život. Mám dva statické posudky. Na dom, ktorý sa prepadáva, na trafostanicu, ktorá je životu nebezpečná. Nie je výjazd k nám. My sme odrezaní od námestia, prosím vás. Toto je, chcete mi povedať, vzťah k turizmu. Toto je to, že mesto, vy zodpovední pracovníci, toto robíte pre nás. Nehámite sa za našich otcov a pravcov, čo vy čo dokázali z tohto mesta niečo urobiť. Hámite sa! Fuj! Budem samozrejme robiť právne kroky za poškodenie majetkové, za to, že mi padá dom, že je od statníka uznaný ako v katastrofickom stave a zákaz bývania. To za chvíľu bude strafostanica, za chvíľu bude s tzv. Mestským múrom, že 2 cm už oddialený a
už je statický posledok na 49, to už som posledne povedal, 48 injekcií vo hodnote asi 980 tisíc eur, môj dom okolo 50 tisíc eur, škodný už prístupová cesta a tak ďalej a tak ďalej. Budem vás žalovať s najlepším právnikmi, aký sú, a vynasnaží sa v tomto meste, bol poriadok. O tom som sa snažil ja, môj otec, starý otec, odskákali si to treba z basy ako nevinný. Čas si odzvonili vám. Nie, budeme pokračovať ďalej. Hlási sa ešte niekto do diskusie? Kdy sa páči, pán Budec? Ďakujem pekne. Vážené dámy a páni, ten pekný deň vám inak, ale ja chcem sa vrátiť k jednej veci. Na milom zastupiteľstve som sa nemohol zúčastniť kvôli pracovným povinnostiam, ale na milom zastupiteľstve vystupoval tu potom pán Jansky, ktorý sa zabral vzťahy medzi to, čo som ja navrhoval vzťahu k mestským lesom. Najskôr by som chcel informovať a povedať niečo v jeho výzve, aby som podal trestné oznámenie. Chcem týmto oznámiť, že oznámenie o dôvodnom podozrení o páchaní trestného činu som už podal a teraz čakám, ako budú konať orgány činné v trestnom konaní. Hovorím to verejne, hlavne preto, pokiaľ v prípade, že zastane niečo mne, mojej rodine alebo môjmu majetku, aby polícia mala indície, kde hľadať iniciátora a vinníka, pretože sa nejedná naozaj o padníka. Pán Lutňanský je vám to bolo smiešné, verím, sa budete smiať aj ďalej. Jeho slovám, ktoré tu osnieli v otázkach mestský lesov, môžem umieť skúšnosti, iba skúšnosti, aby som vás vydržne nezdržiaval, iba toľko, že sa zväčša jednalo skreslené informácie a pán Lutňanský o viacerých bodoch svojho vystúpenia nehovoril pravdu. Ak sa chce niekto presvedčiť o pravde, mám tu kopiu dokumentu, ktorý som dal medzi iným aj pánu Žitňanskému a môžem ukázať, ak má niekto záujem, kde je pravda. Ale vybrať sa nepravdy a klamstva nepovažujem za produktívnu činnosť a produktívne trávenie času. Na to nemám čas. Je na škodu veci, a myslím, že aj tohto mesta, že pán Žitňanský nepristúpil na naše pôvodne uvažovanú priamu diskusiu na osobnom stretnutí, ktorú som od začiatku navrhoval, a ktorú aj on na začiatku spomínal. Ale rozhodol sa schovávať za nejaké, možno fiktívne posudky, ktoré som od pani primátorky márne žiadal k nahliadnutiu a rozhodol sa diskusiu viesť cez toho zastupiteľstva. Ja opätovne navrhujem, stretnime sa a diskutujme aj na širšom fóre o tom, ako zlepšiť efektivitu mestských lesov, ako viacej zarobiť pre mesto. Ja opäť navrhujem stretnutie a som pripravený na diskusiu a tiež nenamietam niečo proti tomu, aby sa diskusie zúčastnili aj iné osoby a odborníci. Naopak, to môže byť na posledným veci a nášho mesta. Moja ponuka na diskusiu stále platí. Pán Lukánsky, vy aj pani primátorka, máte na mňa presné kontakty, aby ste mohli na pozvanie diskusiu reagovať. Ešte by som chcel, nevedia o tom, čo bude vystupovať pán Janovský, viacne nadviazať na jeho vystúpenie. Pred pár dňami som videl televízii dokumentárny film o malej obci Vrbov, je to obec, ktorá je pod Tatrami na Spiši. Je to malá obec s 1200 obyvateľmi. Pred niekoľkými rokmi mali iba termálny vrt a snahu rozvíjať cestovný ruch. Voľa kedy mali iba malé detinské kúpalisko. Ale to všetko pred niekoľkými rokmi mala aj Kremnica. Dnes je však vo Vrbove termálny komplex s 10 bazénmi, s celoročnou prevádzkou, známy z rôznych turistických bedekov. V podstate celá obec dnes žije z hlavne cestovného ruchu. Ja by som poprosil, keby dámy, ktorý to nezaujíma, že vyšiel von diskutovať na podobu. Ja viem, že to je dôležité, asi čo diskutuje, ale nie je to neslušné. V podstate celá obec dnes žije hlavne cestovného ruchu a popri kúpeľníckej činnosti sa rozvinuli aj iné doplnkové činnosti, hlavne rešťarovačné obytovacie. A čo máme my dnes v Kremnici? Môžeme hovoriť o rozvinutom cestovnom ruchu? Prečo to ide a u nás v Kremnici nie? V čom sú rozdiely? Dnes sa javí nie jeden, ale zásadný. V kvalite riadenia mesta